Poďme sa pozrieť do termálneho kúpaliska v Lipote, kde je kemping a hneď vedľa termálne kúpalisko. Teraz vidíte vstup do termálu. Sú 4 hodiny po obede, ale do 12. rada stojí až úplne na parkovisku. Takže je tu hlava na hlave, o čom sa ideme teraz presvedčiť. Taký krátky záber na kúpalisko. My vojdeme zo strany kempu. To je bránička, hlavná bránička do kempingu. Všetko funguje na takýto čip. Ideme si to odskúšať. Sa môžete presvedčiť o tom, že skutočne každý meter štvorcový kúpaliska je maximálne využitý. Musím to nahrať, aby ste niečo videli. Toto je vstupná cestička do kempingu, cez ktorú práve prechádzame. Za sa nachádza veľké, obrovské parkovisko s autami. Tu naozaj nenájdete ani jedno voľné miesto. Je 28. augusta a v pohybe je celá Bratislava a celý Žitný ostrov. Taký malý pohľad zasa na kúpalisko a tu už máme kemping. Kemp je tak na 70% obsadený. Neviem, ako to tu vyzerá v júli alebo začiatkom augusta, nakoľko teraz už je koniec augusta a noci sú už dosť chladné a napriek tomu je kemp na 70% obsadený, tak naozaj si neviem predstaviť, čo je tu v júli. V kempe sa nachádza tento jeden jediný bufet. A vo vnútri kúpaliska sa nachádzajú jedna reštaurácia, jeden bufet s langošom, jeden bufet s pizzou a možno ešte jedno okienko s hotdogom. Som tam niekde zahliadol, ale musím vás upozorniť, že keď si chcete niečo kúpiť, počítajte s tým, že 30 až 45 minút stojíte v jednej rade. No, toto je fakt hlava na hlave. Si naozaj neviem predstaviť tráviť tu niekoľko dní v kúde. Inak ten kemping je pekný, parcely sú dostatočne veľké. Ale keď sa otočíte na opačnú stranu, to je podľa mňa jedna veľká katastrofa. Kemping musíte opustiť na druhý deň do 11. hodiny. Máte možnosť si priplatiť, ale to je už rovno, keby ste zaplatili 2 noci. Čiže priplatíte si, keď tu chcete byť dlhšie, ale vás to vyjde o hodne drahšie. Kúpalisko je inak pekné, má tu len jednu veľkú chybičku krásy. Je tu strašne veľa ľudí. Ja som si povedal, že som tu posledný krát v živote. Nakoľko sa jedná o letné kúpalisko, ktoré zatvára koncom septembra, tak tu nie je možnosť ďalej kempovať. Len v lete. Pohľad. Sociálne zariadenia sa nachádzajú na konci kempingu. Je tu
je kuchynka, tá je veľmi pekná. Sprchy nestíhajú upratovať, sprchy a záchody nestíhajú upratovať, nakoľko my z kempu máme vchod z tejto strany, ale tie isté sociálky využívajú aj návštevníci kúpaliska z druhej strany. Tá budova je tak rozdelená plotom. No a teraz sa tešte, pretože uvidíte skutočne hlavu na hlave. Tá spomínaná budova, kde sú sociálne zariadenia, takisto sa sem dostávate s týmto čipom. A len taký pohľad, že z druhej strany sú tu skrinky. Ľudia chodia z kúpaliska sem. Jednoducho sa to pri tomto dave nedá udržať. No, som si teraz až všimol, že je tu aj futbalové a volejbalové ihrisko. A posledný pohľad do kuchynky v kempe. Nechcem vôjsť, akurát tam niekto niečo varí, ale v podstate máte všetko, čo potrebujete. Miesto na grilovanie. Aha, vonkajšia kuchynka.